Logicky samozrejme vzniká aj teda tí nespokojní, ktorí nedostanú. Obracať kabátov. A ja si dovolím tvrdiť, že z tých každoročne 3000 podporených vecí gro malo svoj veľký význam, veľký zmysel. A mohol by som teraz vyrátávať v každých možných oblastí, ktoré ten fond obhospodaruje. Nemôže tým pádom z môjho pohľadu poukázanie na nejaký omyl. Nejakú jednotnú nespravodlivosť slúžiť na to, čo sa tu... Ale to nebol omyl. No moment. Veď to nebolo omyl, veď to nikto nekritizoval. Ale to je váš subjektívny pohľad. To nie je subjektívny pohľad. No to akože nie. Keď je predmena sadomasochistickej akcie, kde sú 14-ročné deti, to nie je subjektívny, tam je porušovaný zákon. Ale o aké akcie hovoríte? Ja neviem, čo hovorím hovoríte. o akciách, kolegyňa o tom pravidelne píše, platí to, čo hovorí Marek, že to sú excesy. No dobre, ale keď zoberiete, vy poviete x príkladov a teraz to vyzerá tak, ako keby tie fondy robili len toto. To nie je pravda. Z tých 3000 vecí boli veľmi, to som zdôraznil. Presne tak. A teraz hovoríte, a to som povedal v úvodnom slove. Je skupina ľudí, ktorí majú záujem o toto, no tak ak to sedelo v pomere, to oni nemajú ani ten záujem o to. Chápete, že ten problém, to, čo pohoršuje tých ľudí, že ide o ball of shame a rôzne veci, kde sa porušoval aj zákon. Však ani ja som to nevedel, ja som to čítal. No nie, ale nikto nepovedal, že to bol omyl, vráte peniaze. Toto bolo označované, že to je súčasná garnitúra je paušálne predpojatá voči určitým témam. Veď sa tým ani netajili, že teraz to, čo je v kompetencii ministerky, že v rámci ešte jedného grantového systému na ministerstve podpora určitej menšinovej znevýhodnených skupín obyvateľstva, že proste škrtla tieto projekty a SNS sa tým ešte chválila. Tento opäť paušálny prístup k téme vyvoláva takisto ako keby pochybnosti, že není sme schopní rozlíšiť, lebo aj to sú legitímne témy. A keby sme pristupovali k tomu, ako povedal by som, že nemáme tu predpojatosť, o to lepšie by sa možno potom zhodnotili niektoré možno veľmi uletené veci, ale tu sa predsa začala na začiatku tejto vlády budovať hrádza proti progresivizmu. Ale to malo Marek. To bolo politické zadanie, s ktorým podľa mňa aj Ministerstvo kultúry je stotožnené a pretavilo si ho okamžite do určitých postupov, že označilo určitú kultúru za progresivistickú, veď aj vy ste to tu svojím spôsobom spomenuli, a vysadené toto je faul, lebo toto nie je žiadny faul. To myslel politicky, favlujú tí, to je ďalšia vec, čo je zaujímavé. Je to zaujímavé, to súhlasím. Podľa mňa súhlasím. To není sranda, že premiér nevie, čo sa deje v oblasti kultúry. Nie, súhlasím s vami. Neviem, či nevie, ale súhlasím, že sa má o to viac zaujímať. Možno sa zaujíma, ja neviem, nehovorí o tom, ale mal by sa zaujímať. Čiže keď vám kladiem tú otázku, keď kladiem tú otázku, lebo vy ste pre mňa predstaviteľ také